Fašiangi majú svoj pôvod v pohanských sviatkoch. Ich neoddeliteľnou súčasťou je už niekoľko stoviek rokov i pochovávanie basy. Dobrou správou je, že sa vďaka odozdávaniu z pokolenia na pokolenie zachovali i dodnes, a to aj v blízkych obciach. Fašiangi sa pomaly, ale isto blížia k záveru a ich definitívny koniec je označený Popolcovou alebo inak Škaredou stredou. Predtým je však podľa slovenských zvykov na rade tradičné pochovávanie basy a inak tomu nebolo ani v obci Čachtice, kde sa táto spoločenská udalosť konala už po šiestykrát. V tomto roku máme tému, že naša basa je proste nakazená vtáčou chrypkou, čo znamená, že celá dedina je v neskutočnej karanténe. To uvidíte, keď pôjde sprievod, že karanténa naozaj funguje. Verím, že toto popoludne bude krásne. Ako vidíte, masky sa schádzajú. Nálada je výborná, muzikanti už hrajú. A medzi desiatkami masiek sa nám podarilo nájsť aj starostu obce Michala Balalu, tak sme sa ho spýtali, akú masku predstavuje. Ja takú neidentifikovateľnú, možno bača, možno nejaký taký kožný muž, neviem ako to nazvať. Ako bolo spomenuté, čachtická basa dostala vtáču chrípku, takže všetci povinne rúšky na ústa a hor sa na smutočný pochod obcov. Príjmite všetky náhubky, ako sa tomu povie po našom, a chránte sa, kto môžete, a hlavne ženy, prosím vás, buďte na pozore, čachtickí vtáci sú nakazení. Teším sa z tejto tradície, hlavne z ľudí, ktorí sa starajú o to, aby žila ďalej, a všetci občania sa tešia spolu s nami, že sa zabavia na chvíľočku. A ja by som chcela touto cestou srdečne poďakovať všetkým, ktorí mne ako osobe a miestnemu kultúrnemu stredisku neskutočne pomohli pri príprave tejto akcie, a to sú naši hasiči, jednota dôchodcov Slovenska, moji slávici z kolektívu Sami sebe, poľovníci. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.